predtým, ako som sa stal veriacim a veril som, že Boh existuje, som žil životnou filozofiou. Radšej budem žiť 20 rokov menej a naplno vytrieskam všetko zo života, čo sa vám bude len dať. A potom, ako som uveril a stal som sa kresťanom, tak som si myslel, že to bude celé také veľké zákonníctvo, čo človek musí a čo človek nesmie, že to bude chladné, že to bude tvrdé. Ale kvôli tomu, že som nemal bližší vzťah s Bohom, že som sa nemodlil, že som si nečítal slovo a že som nepoznal Božie slovo, tak stalo sa to, že za chvíľku som začal padať do hriechu, ktorý bol ako smola, lepil, stále ma viac a viac strhával, až ma poviazal. A bol som jeho otrokom. Uprostred toho procesu som sa stále pokladal za silno veriaceho človeka. Teda niekto, koho by ste nepresvedčili, že Boh neexistuje, že nie je reálny. Mal som jedného spolužiaka, volal sa Drew. A on bol pre mňa taký trošku zvláštny kresťan. Z niekoľkých dôvodov. Nechodil na spovede, nechodil do normálneho kostola a nebol pokrstený ako malé dieťa. To bolo pre mňa trošku zvláštne, lebo ja som bol. A behom chvíľky sme s mojimi všetkými spolužiakmi boli v tých istých zlých veciach a hriechoch, či už vulgarizmy, alebo rebelka, egoizmus, hnev, nemorálnosti a iné zlé veci. A ja som si povedal, že on tak do pol roka bude v tom istom prúde tiež ako my. Ale prešiel jeden mesiac, druhý mesiac, tretí. A on nič. A to bolo niečo, čo vo mne vyprodukovalo otázku. Prečo? Lebo som dosť logicky rozmýšľajúci človek a moja teória bola, že hriech je sladké ovocie. A ja som videl na ňom, že on je oveľa šťastnejší ako ja. A to bolo niečo, čo som nechápal. Ale vedel som, že to musí súvisieť s jeho kresťanstvom. Potom po nejakom čase, si pamätám, som sa začal viac chodiť pýtať, hlavne po škole som s ním rozprával o Bohu a tak. Lebo ma to zaujímalo, že prečo. Postupne stala sa taká vec, že Drew už nebol viacej môjim spolužiakom a stále som mal hlad v mojom srdci o tom, čo som pri ňom videl. Tak som ho začal navštevovať na dorastoch, na mládežiach, kresťanských spoločenstvách. A začali sme sa rozprávať viac o Bohu. A ja som videl, že tí ľudia na mládeži, že oni sú iní v tom dobrom slova zmysle. Že niečo z nich vyžaruje. Že žijú v tomto svete ako ja a nemusia robiť tie isté veci, ktoré ja tiež som robil. Postupne som začal aj ja viac sa modliť a čítať si Božie slovo a navštevovať spoločenstvo a žiť podľa Božieho slova. A stalo sa to, že som začal byť znútra navonok premieňaný. Som cítil, že vnútri niečo ožilo a začal som byť veľmi šťastný. Čo sa týka, pamätám si napríklad nemorálne slova. Predtým som nedokázal ani ja jeden prestať nadávať a zrazu som zo dňa na deň prestal. To bolo pre mňa veľmi silné. A mnohé iné veci. Krok za krokom som cítil, ako ich Boh bere preč, keď sa modlím, keď k nemu volám. A dneska môžem povedať, že život s Bohom je oveľa lepší ako život v hriechu. A takisto, že kresťanstvo nie je o tom, čo človek musí a čo nesmie, ale o tom, že žijeme s Bohom a on nás znútra navonok premieňa. A stávame sa novým stvorením, novým človekom.